priatelia, čaute, pozdravujem vás. Takže robíme také malé video. Takže priatelia, chceme vám dačo povedať od otca Petra. Chceme vám dačo povedať, stala sa nám strašná vec. Není to strašná, nepovedz, že to je strašná, lebo není to až taká strašná vec. Ale proste sme sa rozhodli, že končíme so všetkým, aby ste o tom vedeli. No, nebudeme robiť videá. Žiadne pranky, fľaky, mľaky, proste už nič. Tak, aby ste o tom vedeli, aby ste mi už potom nepísali, že prečo nerobíme pranky a tak ďalej. Takže tunak je taký malý odkaz. Proste, že sa to už nedá zniesť. Máme... Proste moja psychika už ide dole, už som z toho vyčerpaná a... Ale nie, povedz im pravdu, čo ty taráš. Jakú pravdu mám povedať, čo im teraz spravám pravdu? Žiadne priateľa, priateľa, co pravda, že pravda? Kláme vás. Takže naozaj kláme priateľa. Kláme od vás, neverte mi. Takže budeme robiť stále videá, budeme robiť aj pranky, budeme robiť stále, lebo na to baví zna... Baví... Zase kým ťa tut? Musíš povedať pravdu ľuďom. Dobre, poznám pravdu. No, takže... Takže priatelia, naozaj vážne, stala sa nám strašná vec. Petra už nebude robiť pranky, nebude robiť videa, nič. Takže ja už neviem, čo bude ďalej. Petra, čo bude ďalej? No, čo bude ďalej? Život pôjde ďalej, internet sa nezastaví. Môj život bude fungovať, ako funguje doteraz. No, budem stále takto v kuchyni umývať taniere, ako doteraz. No a čo sa ešte zastaví? No, tebe sa možno zastaví možno na 3-4 mesiace, že budeš o ničom, že budeš bez nalady, že proste tak budeš... Tak 2-3 dní už bez nalady nebude, nie ešte 3 mesiace. No, tak ja som ti povedala len ten príklad, že koľko to môže trvať, pokým sa z toho dostaneš, aby si si uvedomil, že proste už je so všetkým koniec. Ale nie, povedz pravdu. Však toto je tá pravda. Priatelia, on na vás blázni, poviem vám pravdu. Stala sa nám taká dobrá vec. Takže priatelia, naozaj vážne, máme tu 5000 odberov. No, toto je pravda. Takže no. Naozaj máme tu 5000 odberov. Je to aj tam, vidíte to. Takže naozaj priatelia, ďakujeme za podporu. Ďakujeme všetkým, ktorí nám držíte palce. Robiť, stále budeme robiť videá, aj pranky, aj smiechoty, aj neviem čo ďalej. Takže to, čo som teraz povedala, bolo len proste na vás no, trošku hej, také taký, toto, že hej. Bum, bum, bum a už je. No. Takže naozaj priatelia, ďakujem vám všetkým. Tak zatiaľ sa majte a už čo skoro nové video. Ahojte.